Hello, ideme? Poďme. Ale zajtra sa mi zdá, že je také, že je dlhšie. No hej. Ja to mám držať? No a? Vieš, čo by bolo strašne pekné? Keby začali snežiť tu. To by bolo cool. Idem asi zbúrať strechu. To by bolo veľmi pekné. Nový čajak od babičky. Dobrý. Vloge? Ukáž to, jo? Počkaj, to je takto, ty kokos, sa dokážeš vidieť? To je jaká dobrá vecička, kámo, to môžeš všade brávať, ty kokos, chápeš? Som na e-maili, tak na tom e-maili nenastane stopenky, hej? A bude ako nový vlog, že s kamarátmi ideš niekam? A ja som to už kamarát. To ešte uvidím. Kámo, kick.com/Filip Malovec. A ty už mám dlho a mňa to tiež tak Ale človek proste nemajú sedenie, tak sedia na sebe. 5. zápasu večera, ktorý je vypísaný vo váhe do 65 kg. V modrom rohu stojí zástupkyňa UFA Gym Bratislava pod trénerom. Akurát ideme do Jasnej. Dneska je 5:37. Jo. Dobré ráno. Čau, kámo. Čau. Si ready? Hej. Snele. Hej. Tam šnela. Čau, vlog. kick.com/Filip Malovec. To ako celú onu? Cestu? No jasne. Dvojhodinový záznam len z cesty? Dobre, ideme ešte Mateja zobudiť. Musím sa ponáhľať, lebo ešte Mateja chceme zobudiť, lebo extrémne prežíva budíky ranné. Neviem, ako dobrý kámo ešte je robiť zle. Lebo včera prežíval to, že sme sa celý deň dohadovali. O jaké máme ruško? Kámo, krč. Páťo, si ready? Ideme stránu. Dobre, tak 8 minút. Dobre, čau. Bez komentára. No, čo je? Nasratý zra. Co ako? Čau. Otík. Kámo, otík. Jak kámo, dobre? Otík. Nebaný som. No jasné, klasika. Intro, takže jo, dorazili sme na Chopok, sme tu, we out. Poj Paťo, Poj, ideme Paťo. do piče. A potom rozumieš, že oblečený tam potom máš, chápeš? Miro iba popil. Ready? No, kámo, prosím ťa, môžeš prestať točiť a ísť, lebo že 12 hodín. Už tam tu bubry. Hej, ideme, počkaj. Môžeme zobrať skipasy. Jaj, počkaj, som si ešte nekúpil skipa. Čo no však, no ber kameru, či tu nehávaš? Nie, berem ju. Ešte musím zobrať... Kámo, a ešte. Čo Ináč je pravda nabrúsená jedna strana. Máš je tam s kompozitom. Ty máš ešte napravo, hej? Ja mám tie napravo. Ktoré máš? Tie. Za koľko? Cenovka? Čo máš na sebe a koľko dostáva? Máš tam chce to mohol sa ráca zatiaľ. Však mohol, ty pri... Sun is shining! Iba takto. Double power vlog. Však mám na YouTube. Tá kamera mi je, kde ja môžem. To ani neviem. To nejde teplo s Kde je Paťo? Sme tam? To dobre zatiaľ? Maťo nemá šancu sa naučiť snowboardovať.
Minus 10 šanca. Nie ani nulová, ale minus 10. Daj to domov, ja poďme lyžovať. Je takto? OK. S divákmi. Plávať. Máš na kameru, máš na kameru. To je vodocesta. Aj to už aj nepil. Ja máme asi tu bordel, jak kúpame a... Bordel, proste chlapci z Piešťa, z Horvišťa prišiel proste na Jasonu. Tak to musel nehať. Ideme na to. Posledný run? My name is Filip and I'm professional snowboarder from Slovakia. Ty kokos. Ale dobre, stojíš. Stále iba na zadnej hrane šok. Tak. Dobre. Rozpažené ruky. Dolyžované, ideme sa prezliecť a ideme domov. Hello. Ideme lyžovať. Ideme na snowboardy. Asi, že všetci okrem Martina. Tak sa teším, jak mi tento dá kolona do huby, keď najbeme. A že... Zažni si. Zapašujem sa. Prečo sa ne... Zažni si! Jebe. Mám rozjebanú. Idem. Jako? A skapem tu jak hajzel. Čaute ľudia, dneska posledný deň. Stále lepšia robota v sklade. Pozdravujem všetkých skladníkov a ľudia, čo sa neboja toho jazdiť na vozíkoch. Určite by ste to mali skúsiť, lebo toto je jedna z tých najviac adrenalinových možností. Niečo jak skok z lietadla bez padáku. Pocit? Dobrý pocit? Bojíš sa? To zvládneš. Bojím sa najskôr toho, že padneme si to ľadovky, lebo A ja? vysoko. A strašne sa bojím toho rozbehu, neviem čo mám čakať vôbec. No ja som všetci vedľa seba, ty kokot, no že rozjebem to strašne. No. Pocit? No. Ale vyzerá, že gej. Kámo, gej, negej, ale budem vedieť. Gej, negej, budem za chvíľku tak mokrý, jak môj Hello, my name is Filip Malovec. Video from Rohaču Spálena for Red Bull Instagram. Go, ready to roll. Už len tú rýchlosť. Sami sa opatrujem, nechcem ísť jebi a potom sa rozjebem, vieš. Dobrú chuť, kam. Môžeš aj zoomovať? Hej, ale iba trocha. A vieš, jak ukazujete kalani? Tak neukážem nikdy. Na zdravie. Zás nepijem. Abstiak. Neboli vidieť, neboli. Čo je posledný rán? No čo, jak to hodnotíte? Extrémny zážitok. Boli ťa niečo? Všetko? Pípať to dobre? Pohode, až na to, že ma rozjebali teda lyžavisti.
Stará Ty koľkých ale? On už nenávidí... Ja nikoho. Ja som rozjebal jedného. Ja jedného som zobral so sebou, lebo ten bol nesympatický. Ja jedného som čukal, som osvedal, ale on nie. On všetci katuje kokot. Lebo sa... Super. Dám like.